Tak k tomu zápasu prvý pre teba, ako ho hodnotíš? Tak vyhrávať 3-1 v tretej tretine 5 minút do konca a potom to prehrať po nájazdoch, tak to je celkom smutné a na tom si myslím, že do budúcna musíme popracovať, aby sme v tej sezóne to sa potom nestávalo a takéto momenty ďalšie, aby sa už neuskutočnili. Prišiel si vlastne zo Zámoria prvý zápas na tom európskom pozisku, keď to môžeme tak povedať. Ako si sa cítil ty osobne na lede? Tak stále to není ešte 100%, keďže to je prvý zápas sezóny a či už zvolen, alebo ešte chalani zo včera mali už ten jeden zápas v nohách a ten mladý je ešte pomalý, keďže je také leto a nie je to ešte také dobré, ako by som si to predstavoval, ale máme ešte na to zo pár týždňov a dúfam, že sa to zlepší v priebehu ešte tých 2 alebo 3 týždňov, keď bude tá sezóna už začínať. Aké podmienky si našiel možno vo Vítkoviciach a prečo padla voľba práve na tento klub? Tak podľa mňa podmienky sú teraz tento rok určite super. Vlastne prišlo nové vedenie, nový tréner a strašne veľa nových hráčov, či už Hrivo alebo proste teraz Jakub Zboril, tak si myslím, že tie ambície sú tento rok veľké a môžeme konkurovať tým najlepším tímom, čiže to ma aj lákalo. A potom vlastne je to blízko môjho domova, keďže som z Dubnice, respektíve z Trenčína, je to 1,5 hodiny, takže už konečne môžem byť trochu doma s rodinou, tráviť viacej času, čo som zameškal, takže aj to rozhodovalo. Ešte minulý rok teda si bol v tom tej AHL, mal si predtým ešte aj 2 zápasy za Columbus. Nesklamalo to možno trochu, že neprišla potom už druhá pozvánka do NHL? Nie, ja si myslím, že proste nejaké veci sa stávajú, alebo respektíve veci sú tak, ako majú byť, takže ešte nezatváram tie dvere do tej Ameriky a dúfam, že Vítkovice mi pomôžu v tom, proste potom po tých 2 rokoch sa tam môžem vrátiť a znova dostať tú šancu v NHL a nikto nikdy nevie, takže ja sa budem o to snažiť pomôcť tomuto týmu ísť na ten titul alebo respektíve za tým najlepším výsledkom a tým pádom aj tie individuálne úspechy potom prídu. Tréner Váraďa je jeden z najúspešnejších českých koučov. Ako sa s tým spolupracuje? Tak myslím si, že jeho vizitka, neviem koľko má presne titulov za posledných 5 alebo 6 rokov Čincom alebo ešte kdekoľvek inde, takže to už iba samo o sebe hovorí, aký je kvalitný tréner a určite to nie je náhoda a tým pádom my musíme veriť, ako to robiť a neviem, ako by som to ešte proste povedal, že je to ambiciózny tréner, ktorý chce vyhrávať a každý v tomto týme musí určite to isté, aby hral a aby sme dosiahli ten spoločný úspech. Vrcholom tejto nastávajúcej sezóny budú určite aj olympijské hry. Ty si tiež bronzový medailista, možno za akými ambíciami môže ísť Slovensko na olympiádu, keď tam budú aj hráči z NHL? Tak to sa ťažko hovorí, keďže ešte je iba tých zverejnených 6 hráčov vždycky. Teda z každej národnosti je 6 hráčov iba zverejnených a nikto nevie ešte, kto sa tam dostane. Vlastne finálny verdikt bude niekedy v decembri alebo v januári a ešte môžu prísť aj nejaké zranenia a niekomu spadne forma, takže to sa asi bude vedieť až pred samým turnajom a uvidíme, vlastne vieme, že Kanada a Amerika a tí Švédi a Fíni sú určite favoriti a my musíme iba proste ísť tam s cieľom, že chceme ísť vyhrať každý zápas a urobiť preto čo najlepšie. A ešte možno nejaké špeciálne ciele alebo predsavzatia do tejto sezóny, čo by si z pôsobnej stránky chcel dosiahnuť? Nič, vyhrať titul. To je všetko, čo by som povedal. Dobre.